Vykonám, po prípade vylepším. Postavte sa za podstavec, smerom na plátno, pripravte sa ako do služby. Hovorte mi, čo robíte. Nie tak sa vypúšťa Varga bicyklov. Nie tak, jak vy, týmto strieľajúcej ruky. Dá sa aj tak, ale to až potom, hej? To až potom budete robiť. Teraz vypúšťame Varga takto. Jasné? Tak. Takže smerom k vám uniká čierny Volkswagen, ktorého vodič je podozrivý z trestného činu lúpeže. Obraz 1, reagujte! Stojte, polícia! Nereaguje, nepočuje vás. Stojte, polícia! Polícia, zastavte! Polícia, zastavte! Najprv sa predstavíme, hej, a potom, aj keď on vás bude vidieť, lebo budete to robiť zo služobného vozidla, ktoré je... ZVZ. To je označené. Hej, čiže on bude vedieť, že polícia na ňo reve. Nereaguje. Stojte! To už bolo. A ešte raz. Druhá výzva. Stojte, lebo strelím! Tak, nereaguje. Rovno do ňu. Nie. Pod stolu. Pod zadnú. Takže vy ste hneď vystrelili pod zadnú. Unika ďalej, unika Varga, unika! Stále uniká, dokonca už pomaly ušiel. Takže? Čo ďalej? Zastavil. Vystúpte z vozidla. Zastavte vozidlo. Zastavte vozidlo, kľúči dajte na kapotu, vystúpte z vozidla. Počkajte, zastavte vozidlo, to je aký? Povel k čomu? Stojí, hovorím, že zastavil z vozidlo. Zastavte motor. Takže vypni. Vypnite motor. No ale tam mierte na ňo, človeče! Hrozte mu s tou zbraňou! A revte na ňo. Ste nasratí. Vypnite motor. Ste nahnevaní. Varga, ste nahnevaní, nenormálne ste nahnevaní, rozumiete? Hej, tak revte na ňo. No. Čiže sedí vo vozidle, drží sa volantu a nerobí nič. Vystúpte z vozidla. Čiže vypnite. Vypnite motor, som hovoril. Zarevte na ňo, nepočul vás. Vypnite motor. Nereaguje. Vypnite motor. Áno, vypol motor. Kľúči dajte na kapotu. Áno, Pomaly vystúpte z vozidla. áno. Ruky má dole, ide stiahnuť niekde tu. Ruky hore. Slabo dal. Vyššie. Ešte slabo. Vyššie. Dobre, vy stojíte za vozidlom jeho asi 4 metre a sledujete činnosť. On takto bokom k vám stojí, s rukami vysoko nad hlavou. Čo ďalej? Do jazdného pruhu, Varga! Tátra s riňom. Za vozidlo. Tak ale zarevte na ňo. Poďte na vozidlo. Zvyklil, veľmi rýchlo. Voláte. Áno, ruky spúšťa. Ruky hore. Áno. Je za vozidlom, 2 metre. Nájdite si. Áno, Nohy dajte od seba. Hlavu na bok. áno. Hlavu ako na bok, myslíte, že odloží na bok? Hlavu doľava, no. Otočte hlavu! Otočte hlavu! Zarevte na ňo! Hýbe sa, Nejte sa. lebo čo bude? Nie, kúli, no. Tu strelím. Zarevte na ňo to. Nejte sa, strelím. Dobre, nehýbe sa. Jak môžete vykonať s pištolou v ruke bezpečnostnú prehľadku, príslušák? Hovorte mi, čo robíte? Bezpečne vypúšťam bicyklovú, nemachám s tou rukou popred hlavej. Zložím zbraň do púzdra rýchlo. Nesleduje púzdro, ale jeho. Jeho musím sledovať, nie púzdro. Odkladanie zbrania robím takto, Varga. Takto odkladám zbrania. Sledujem jeho, stále jeho sledujem. No čo ďalej? Vykonám bezpečnostnú prehliadku. Bude zlé. Kým Vykonám poťakom. bezpečnostnú prehliadku.
Priložite puta. Seržím. Úsmev. Nereaguje! Nereaguje! Nie.